Dievčence a šuhajkovia, po potulkách po Slovensku, po vinárstvách a vinohradoch sa znovu vraciame do kráľovského mesta Svätý Jur, kde sme začínali túto sériu, vinárskú sériu nášho podcastu. Za nami je vidieť obrysy mesta, kostol, strechy a úplne v diaľke dokonca dominanty hlavnej výškovej budovy hlavného mesta. My teraz stojíme vo vinohrade Hofweingarten, kde je vysadený Riesling rínsky. Je to tradičná terasa, kde sa vinohrad pestuje už stovky rokov. Aj polyhistor Matej Biel o tom písal vo svojich knihách o legendárnom jurskom samotoku. A my sa pôjdeme pozrieť dole do mesta, do jedného krásneho vinárstva, aj vinotéky. A už teraz sa na to teším. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Z terasy nad mestom sme sa presunuli sem do centra obce a v tejto otvorenej bráne už by nás mal čakať Robo Bognár. Uvidíme, či je to pravda. Dvere sú otvorené, brána tiež, vinotéka. Pozerám na dvor tohto krásneho kláštorného nádvoria. Robo je tu? Super. Dobre sme sa dohodli. Ahoj. Servus, ahoj. Zdravím ťa. Čau. Vítaj u nás. Ďakujem. Vidím, že si sa prichystal. Tak ťa rovno ponúknem asi. Dobre, ďakujem. Krásna kamenená nádoba toto. Áno, to je umelecké dielo. Wow. Môžeme sa o tom ešte dneska rozprávať. Povedz hneď, akože umenie a my, to je akože to, a víno to ide k sebe, podľa mňa. To nám vyrobila Ria Banášová. Ona je taká naša rodina a máme ich 10 kúskov a každé je originál, takže super. Takže pekne to drží chlad. Áno, hneď som si to chytil, ale to normálne cítim naakumulovaný taký. A má to ako súvisť s tým našim, že teda tie kvapky. Tak to je do detailov vymyslené toto. Takže, tak vítaj teda. Dobre, ďakujem pekne. Riesling rínsky. S Ríňačikom kráľovským začíname. Super. Jasné. Tak Riesling rínsky to je... Ešte raz. Na zdravíčko. Na zdravie. Kľudne porozprávame, nechcel som ťa zahriaknúť. Riesling rínsky je odroda, s ktorou sa tu chválime. Snažíme sa teda, alebo dá sa povedať, že odtiaľto sú možno z tých všetkých odrôd asi najkrajšie Rieslingy rínske. Je to dané tým, že je tu úplne iná pôda ako vo všetkých okolitých obciach a tá pôda je typická kameňmi, veľmi, je to taká rozsypaná ako keby žula, to znamená, keby som chytil žulový kameň a sa mi rozsype na drobné zrnka piesku, tak to je tá naša pôda, čiže je silne ako minerálna a Riesling rínsky a vo všeobecnosti vinič to má veľmi rád a obzvlášť sa to veľmi dobre prejavuje tá mineralita v chuti Rieslingu rínskeho. Veľmi pekné šťavnaté vínko. My sme urobili úvod v terase Hofweingarten. Toto je vínko odtiaľ? Áno, toto je vínko odtiaľ. Trafili hneď. Tam máme, to je jeden z tých vinohradov, ktoré mám najradšej a ktoré sa veľmi teším, že ho máme. Je tam asi hektár Rieslingu rínskeho. Hofweingarten, to znamená, alebo v preklade by sa dalo povedať, že to ako keby záhradné vinohrady, kedy to mali ľudia hneď záhradbami za svojimi domami, čiže ako keby záhradka. No, je tam 6 terás a ten Riesling tam má, ja odhadujem jeho vek, tie korene, že majú okolo 40-50 rokov. Optimálny vek, aby dal najkrajšie vína, že už také, že ani staroba, ani mladosť. Presne tak, ako to zrelý vek pre vinohrad. Je to vinohrad, ktorý bol už takmer spustnutý, to znamená, že niekoľko rokov ho nikto neobrábal a nikto ho ani ako keby nechcel obrávať. My sme sa k nemu dostali takou šťastnou náhodou. Rok sme ho dávali do poriadku, podosádzali a dneska to je vinohrad, ktorý mám fakt, že najradšej asi. Dáva krásne vína, super. Určite áno. Tak je toto ročník 2019, suché vínko. Robil som to metodou Surly. Myslím si, že k Rieslingu sa tento spôsob spracovania celku hodí. Malo to aj celkom slušnú cukornatosť. Toto konkrétne má nejakých 13,5% alkoholu.
Je to také mohutné, je to cítiť, aj tá krémovosť, proste, že to víno má iný rozmer, že to nie je také mladučké juchuchu víno. Dosť nezvyklé na to, že väčšinou vínári vítajú buď nejakými bublinkami jednoduchšími, alebo nejakým mladiasom, Iršajík, Miller a tak ďalej. A ty si hneď išiel na to z opačnej strany, na to také, že najmohutnejšie víno. Či máš aj mohutnejšie niečo ešte v tomto štýle? Mám. Tak to si ešte teda ochutnáme. Môžeme. Ja som inak ako presne uvažoval nad týmto, že skúsim niečo také ľahšie, ale zase ten Riesling rínsky, ako to je taká, ako jednak je to moja najobľúbenejšia odroda. Keď je dobrá úroda a proste je z čoho, tak robím aj 2-3 šarže Rieslingu rínskeho v rôznom období pozberané s rôznymi cukornatosťami a proste hrajem sa s touto odrodou. Takže to je také moje. Myslím si, že vo Svetom Júri nikto nič ani neočakáva, že naozaj Júr je vychytený tým, že sú tu tie riňákové polohy krásne. Nielen Hofweingarten, aj Nové hory a tak ďalej. Že sa mu tu darí. My sme sem vkročili na nádvorie tohto piaristického kláštora. Dobre som to vyslovil? Áno. A mohli by sme si ísť pozrieť aj nejaké túto vaše zákutia ďalšie? Jasné, samozrejme. Tak nás poď previesť. Na dúšok s Petkom. No z nádvoria sme sa presunuli sem do vašej vinotéky a toto je priestor, ktorý tu už len pozriem na tie tehly a na tú hrúbku omietky a na tie stropy, že to tu dýcha históriou. V čom sa nachádzame? Jak je to tu staré? Máš to naštudované? Určite áno, ako ja dosť rád študujem jednak historickú literatúru a teda o tomto viem čosi. Celá tá stavba má asi 400 rokov. Je to kláštor rehole piaristov a nejakých vyše 200 rokov tu sídlilo slávne slovenské gymnázium. To pôsobenie začalo toho gymnázia v 1696 a jeho činnosť bola ukončená v 1918. A napríklad z takých známych osobností tu študoval Moritz Beňovský, ktorý skončil ako kráľ Madagaskaru, alebo napríklad Eugen Suchoň, slávny hudobný skladateľ. A kopec kardinálov, ktorí pôsobili vo Vatikáne. A konkrétne v tejto miestnosti máš prehľad, čo bolo kedysi? S kým ste tu i prišli? Nad tým som akože dosť dlho uvažoval. Ja si skôr myslím, že toto bolo súčasťou Podbrania. Že to, že to je uzavreté v tejto chvíli, je už vec nejakej novšej histórie. Ale čo teda som počul, tak nad nami bola vraj izba, alebo býval tam práve Moritz Beňovský. Je tam o tom nejaký dôkaz hore? Alebo... Není tam dôkaz. Ale pekný príbeh. Ale nie, bavili sme sa so správcom tohto objektu a teda tak nejako sme... On má prístup do archívu a tak som sa dostal k tej informácii. Okay. Čo si prichystal teraz túto náuku o vinotéke? Tak sme sa pri tom prvom víne bavili, že či teda bude ešte niečo také akože mohutnejšie, tak mám to čosi mohutnejšie. OK, dobre, stúpame. Ja teda som povyberal vína tak trošku aj podľa mojej chuti. Yes. Je to Riesling Vlašský, ročník 2019. Takisto je to robené technológiou Surly. Ležanie na kvasinkách. Presne tak, rok to bolo na jemných kaloch. A opäť je to teraz ročníka 2019, ten ročník bol v celku slnečný a veľmi pekné cukornatosti tam boli. Takže toto hrozno, keď sme oberali, a Vlašák oberávame vždycky v podstate v závere tej našej oberačkovej sezóny, toto bolo niekedy alebo v druhej polovici októbra, tak malo 25 cukornatosť. Čiže je to do sucha odrobené víno a má to 14,5% alkoholu. Tak to... Je to také ťažké víno. Ešte si len degustačne uliel, aby sme nebotali potom. Není to víno na to, že to budeme piť celý večer a niekoľko fľašiek, ale teda je to také víno, ktoré sa dá proste vychutnávať. Nie je Vlašáku v okolí Svätého Jura trošku ľúto tej slávy, ktorú stráva na seba Riňák? Mne to prídu... Nie sú to absolútne totožné odrody, ale do istej miery mi prídu podobné a práve z toho titulu, že sú to odrody, ktorým sa tu veľmi darí a ktoré do tejto oblasti alebo do tohto teráru vyslovene patria. Ja súhlasím. Veľmi pekné víno. Tiež šťavnaté, mohutné. Bolo to víno aj v súde? Pobývalo? Nie. Bolo to zaujímavé, že to má takú dochuť, možnosť tých súrli, že by som povedal, ja si myslím, že to súrli ako robí takú kremovitosť. Áno, ale kremovitosť je taký štých, a keby to nejakých starších súdkoch, keby si mi povedal, aj by si ma dostal. Nie, nebolo. A
jak som spomínal, že vybral som teda vína, ktoré mám rád, tak toto sú presne aj tie vína, ktoré keď si doma, neviem, s manželkou otvoríme alebo zoberieme, tak to sú tie vína, ktoré si domov zoberieme a radi vypijeme. Čiže nejaký mladý Iršaj doma v chladničke nemáš, áno? Millerík? Sauvignon nejaký mladúčky, nie? Teraz ma napadla taká vec, že ak sa hovorí, že obuvníkové deti chodia bose, tak u nás sa to niekedy stane, že nemáme žiadne víno doma. Čo vtedy urobíš? Pošleš syna sem do vinotéky? Tak buď sadnem na bicykel a dojdem sem, alebo proste zabehnem. Ako to máš ďaleko z domu sem? Do práce? 5 minút peši asi, no. Tak to máš dobre. 10, keď ideme. Logisticky veľmi dobre vymyslené. Hej. Hore kopcom, dole kopcom? Sem je to hore kopcom, dolu je to dole kopcom. Ešte lepšie. Keď človek unavený z práce, takže dole kopcom to zvládne ľahšie. Dobre, veľmi pekné vínko, ja som veľmi spokojný. Ako je to fakt, že moje obľúbené pitie a myslím si teda, že to je aj víno na dlhšie trate, že svojim zrením bude len získavať, či už vo fľaši máme nejakú časť ešte v nádrži. Ešte stále nie je nafľašované. Má veľmi výraznú tú jablčkovú zložku, že ešte pred... Človek by už čakal, že 19-ka vlášak už mal byť taký aj tie výrazné vláské orechy a tie sú ešte také v pozadí celkom by som povedal, že viac je to o tom jablčku. Zaujímavínko. Určite v tomto stave mu môže ešte ležanie len prospieť a fľašová zrelosť. Mali sme ja si na ten ročník ako dosť tak dobre spomínam, lebo inak bolo veľmi pekné hrozno a nejakú časť sme nechali dosť dlho na koreňoch a potom sme z neho spravili slamové, že sme ho nechali vysušiť. A to sme ešte nedávali do fľaš, ale už teda tak pripravujem, že niekedy... Prídeme druhýkrát v pohode. Krásne, takisto víno. Je to presne z toho istého vinohradu, len teda taká malá vzorka. No my sme sa sem prišli pozrieť aj na taký projekt, že Otvorené viechy a tie sa tu odohrávajú tiež teda v rámci toho vašeho, dá sa povedať, celkom veľkého priestoru. Ideme sa mrknúť aj do pivnice a pozrieme, ako to tam vyzerá? Určite áno. Je to náš... Aj tento priestor je veľmi pekný, všetky tie priestory dýchajú proste históriou, atmosférou a tá pivnica obzvlášť. Tam je to iný level ešte. Hej. OK, tak vidíme sa v pivnici. OK. Na dúšok s Petkom. Presunuli sme sa sem do krásne zrekonštruovanej pivnice piaristického kláštora. Ako sme hlboko pod zemou teraz? Máš to zmerané? Zhruba sme okolo 4,5 metra pod ulicou alebo pod úrovňou ulice. Sa to zdalo výrazne hlbšie, ale je tu taký veľmi príjemný chládoček. Vidím, že si nachystal aj vínko, ktoré nemusí byť teraz chladené, lebo je tu taký chlad, že to vydrží. Povedz mi prosím ťa ešte ty tak krátko z histórie, že viem, že ty tiež si relatívne nová tvár v tomto vinárskom nebi. Ja si ešte pamätám, keď som chodil ako vínomilec na akcie sem do Jura, že som ťa mal spojeného skôr so syrmi, ako s vínom, a to bolo len také 13-14 si začínal, alebo tak nejak? No, v 14. alebo v 2014 sme sa už, alebo ja teda s rodinou sme sa tomu začali venovať naplno. To znamená tak, že... Môžem si, áno? Jasne, koštuj. Naplno v tom zmysle, že som sa v robote som proste ukončil a začal som sa naplno na 100% venovať iba vínu. Čiže toto sa stalo môjim zamestnaním a teda plnohodnotným. To znamená, že chodím jednak do vinohradu a okolo vína a jednoducho nemám žiadne iné zamestnanie. Bolo to dobré rozhodnutie? Bolo to v tom úvode veľmi ťažké rozhodnutie. Tie prvé roky boli zložité a náročné, ale absolútne neľutujem a bolo to podľa mňa jedno z najlepších rozhodnutí, ktoré som spravil. Čiže prvý ročník vína si urobil ktorý? No, prvý ročník vína som urobil 2012 s tým, že vtedy sme ešte boli u nás doma v našej pivnici, len teda tá naša pivnica je pomerne malá a relatívne sa nám začalo celkom dobre dariť a jednoducho sme sa nezmestili, tak sme si hľadali nejaké trošku väčšie priestory a sme sa ocitli tu v tomto kláštore. A tu ste od ktorého roku? Tu sme od roku 2014. Tak to už je 7-ročná história. Už 7 rokov, áno. Áno, ja som to niekoľkokrát bol ešte, keď sme sa ani nepoznali a ako naozaj ten priestor je taký, že wow, krásny. Rovnako krásne ako toto víno, ktoré si len tu krútime. Ja už som si z neho stihol aj okoštovať. To je Cabernet, áno? Je to Cabernet Sauvignon Rosé. No úplne krásny, typický. Jahody, maliny, taká šťavnatosť. Je to... Sviežosť, trošku zvýškový cukrík. Taký ladiaci. Opravím ťa, nie je absolútne žiaden zvýškový cukor. Je tam 0,3 gramy zvýškového cukru, áno. Ale krásne je to šťavnaté. Tak teraz si ma dostal, lebo... Hej.
Fakt by som povedal, že to 3-4 gramy má. Vážne? Nie, 0,3 gramu a 11% Či nepôjdem alkoholu. skontrolovať analytiku? Môžeš povedať, tu je akože máme k tomu všetko rozbory tak, ako treba. Je to... Každý rok máme tento Cabernet veľmi podobný. Je to veľmi pekný klon Cabernetu a musím sa teda pochváliť, alebo teda dovolím si sa pochváliť. Máme ho v tento rok zaradený do Národného salónu vín. Super. Čiže v tej prvej fáze sa vyberalo 25 vín a teda sa tam dostal tento náš Cabernet Sauvignon. A teraz aktuálne, tento rok nebolo moc veľa súťaží a výstav. Ja som poslal tento Cabernet do francúzskeho Cannes, kde bola súťaž ružových vín a nám ho ocenili strebornou medailou, tak tomu sa veľmi teším. Super. Ja by som sa chcel spýtať ešte na jednu veľmi dôležitú vec, lebo teraz beží ďalší ročník otvorených viech, stojíme tu pri tom plagáte, to vidieť, s tradíciou od roku 1929. To je neuveriteľná. Samozrejme, bola popretrhaná vojnovými rokmi a tými rokmi, kedy tomu neprijali okolnosti politické, ale mne sa veľmi páči ako vínomilcovi, že sa znova vlastne ľudia, vínohradníci, vinári vracajú k tomuto, že snažia sa ľuďom priblížiť tie tradície, ktoré tu kedysi fungovali. Viem, že tento projekt funguje, že ľudia si kúpia dopredu lístka v takej maličkej, intimnej atmosfére, tuším, do 10 hostí je to tento rok? Že si dokážu vlastne, že prídu k vinárovi, sa nejaké vstupné 9 € im dáš 5 vzoriek, nejaký malý záhrys, prevedieš ich aj tu do pivnice napríklad? Áno, pokiaľ je záujem, tak sa môžu prísť pozrieť aj sem do pivnice a im poviem, čo si o histórii. Čiže základ je, že hosti privítate vonku vo vinotéke alebo niekde teda v tom podbráni, ak to kedysi bolo, že právo výčapu tej viechy, jak sa to kedysi nazývalo, tam ich privítaš nejaké vzorečky a potom sa prídete pozrieť sem, áno? Tak, a tu im lívaš takýto Cabernet, alebo máš to nejak aj premyslené, že čo kde? My sme nastavení tak, že vďaka tomu, že máme vinotéku, že ku nám môžu prísť ľudia kedykoľvek a ochutnať všetky vína. To znamená, že vždy máme k dispozícii všetky vína, či už budú degustovať, alebo proste zoberú si deci, celú flašku. Takže keď prídu v rámci otvorených viech, tak necháme výber na nich. Pokiaľ to bude niekto, kto vie si vybrať, alebo chce si sám vybrať, pokiaľ budú chcieť doporučiť, tak proste doporučíme. Čiže z tých 25 vín, čo máš v ponuke hore, tak môžu si ktorékoľvek vybrať. Môžu si ktorékoľvek vybrať. Ty máš ešte jednu veľkú výhodu, že tým, že ste Svätý Jur a tá hlavná asi masa ľudí chodí z toho hlavného mesta, takže je to najbližšie mestečko, ktoré je v tomto projekte zahrnuté do toho od Svätého Jura cez Pezinok, Modru, viem, že až do Laňohniek, to dokonca v Šenkviciach. Tak ty tu asi budeš mať taký nápor, predpokladám? A tak hovoríme o 10 ľuďoch, čiže on to v zásade nie je nejaký... Je to stále v intimnej atmosfére, jasné. Ale v zásade, keď príde aj viacej ľudí, lebo vstupenky si môžu kúpiť jednak cez predpredaj, alebo si môžu kúpiť priamo aj tu u nás vo vinárstve, tak určite nikoho nepošleme domov. Ako budeme radi, vieš si s tým poradiť. No, ak sme pozerali možnosti tej pivnice aj vaše vonkajšie, tak vy ste tu mohli robiť aj 3 svadby naraz. A ste to skúšali niekedy? Nie je to naša nejaká doména svadby. Napriek tomu, že sa bavíme o intimnom charaktere tých degustácií v rámci otvorených viech, tak koľko si tu mal najviac ľudí? Lebo tie priestory sú naozaj obrovské. Máš to tak nejak spočítané? Alebo odhadom aspoň? Vyslovene v rámci otvorených viech, alebo keď vo všeobecnosti? Nebáme sa o otvorených viech. Že koľko pojme tento váš priestor, že od vinotéky cez to krásne nádvorie až tú po pivnicu? Keď máme dni otvorených pivníc, povedzme na Malokarpatskej vínnej ceste, tak zvyčajne u nás býva v celku plno. Takže niekedy to býva tak, že neviem prejsť ani cez dvere a tak. Kam by si chodil? Vína tu máš dosť. Musím sem tam ísť doplniť. Takže býva tu, ja si dovolím odhadnúť, niekedy je 100 ľudí, 120, 150, nikdy som to nepočítal, ale v zásade, keď chceme tu usadiť ľudí, tak máme tu 60 miest na sedenie, ale mali sme tu už aj tak, že sme vedeli doplniť na 80 miest. Tak tu sa dá naozaj veľká oslava robiť, aj taký menší koncert, by som povedal. A dokonca sme tu robili aj pár takých, akože veľmi takých ako zaujímavých, komorných, dokonca jazzových koncertov, ako mne sa to osobne veľmi páčilo a paradoxne je to pivnica akože výborná akustika, aspoň z môjho pohľadu, ja nie som nejaký akože veľký odborník na akustiku, ale sa mi javí, že ten zvuk tu bol celkom fajn.
pohode, ten hal je taký znesiteľný. Chalani tu sedia zvukári a teraz pozerajú, že oči vypulené. Čo to bolo? Nie ich vidieť, ale OK, vyskúšali sme si to. Verím ti, že sa tu dajú určite robiť aj koncerty, keď to nie je nejak príliš osolené tá hudba, že je to znesiteľné. Je tu výborná teplota, ako to je... Teraz, ak sme sa aklimatizovali za tých, neviem, 20 minút tu stojíme, tak je to tak akurát, že... Aj či už v zime, alebo v lete, proste tá teplota jemne kolíše, ako osciluje, ale vždy je v zásade príjemná, v letných mesiacoch obzvlášť. Horšie, keď vyjdete z pivnice, tak... V lete... Tak taká facka, akože dojde hneď. Facka pravdy. Dobre, Robo, veľmi pekné víno, ešte raz teda ospravedlňujem sa, že som si myslel, že má zvyškový cukor, ale naozaj teraz na mňa pôsobí, keď si aj po chvíľke ochutnám, že v tej dochuti fakt ma to oklamalo. Ja napríklad poviem takú zvláštnosť. V lete si rád celkom dám vinný strík. Dneska to je také trošku akože zdegradované, ten vinný strík, ale prečo nie? A z tohto je vynikajúci vinný strík. Taký, keď ako sa potrebuješ osviežiť a že vyslovene, že strašne teplo, keď dáš deci vína a povedzme aj 3-4 deci sody, ako to je taký nápoj, že nič lepšie neexistuje. Proti gustu žiaden dišputát. Ja radšej to vínko si vychutnám samé a sodu samú. Ale ja zase, keď prídem z Vinohradu, tak ono, človek je vysmednutý a tak vylieť proste do seba pol litra nejakého dobrého nápoja, tak padne to dobre aj v tejto Určite podobe. áno. Ja mám pre teba jednu takú výzvu, vinársku. Nebude to vylievanie pol litra nápoja do seba, ale skôr takých degustačných vzorkách, že čo povieš na to, keby sme si teraz išli predegustovať nejaké 3 vzorečky vína od tvojich, určite ich budeš poznať podľa tých vinárov známych. A nezabudli sme na niečo? Ja som ťa chcel teraz pozrieť na degustáciu, my tu máme ešte jedno víno odložené. Áno. Ja tak ale nepovieš nič. On sa tu tak smutne dole tvári. No vidíš to, skoro sme na ňo zavadil. Áno, ty si mi tak nenápadne dával, že si do neho kopal, že tu hrkoce. Skoro sme na ňo zabudli, tak sme sa rozkecali, tak ja dopijem túto vzorku. Dáme čisté poháriky, či necháme to? Už keď sme tu ulej, lebo viem, že ty si toto vínko chcel teda spomenúť, tak pardon, že sme skoro na ňo zabudli, ale v poslednej chvíli. V pohode. Ale samozrejme teda, okrem toho, že toto vínko si ešte teraz prejdeme, tak... OK. Tak táto výzva platí, že hneď keď si ju predegustujeme, tak ťa pozývam na to, že zhodnotí nejaké vína iné na slepú degustáciu, že nebudeme vedieť. Veľmi rád. Ako to, a možno budem tak mimo, jak som bol pred chvíľkou pri tom zvýškovom cukre a možno naopak. Uvidíme, aspoň si to porovnáme a uvidíme, ako sa darí iným vinárom toto robiť. Čo teraz si dávame? Povedz. Devín. Dá sa povedať, že naša prvá slovenská ročník, odroda. aký máme? Je to ročník 2020. Mladý, áno. Je to polosuché vínko, čiže po tých suchých vínach, čo sme tu degustovali, tak sme teda v polosuchom. Toto teda není z našich vinohradov. Viac menej 80%, už viac ako 80% tej produkcie si dopestujem sám, alebo dopestujeme sami. Toto máme z vinohradov zo Svätého Petra, čiže z južného Slovenska. Každý rok odtiaľ brávame hrozno, už sme taký ako stály odberateľ. Keď prídeš do Svätého Petra, všade je taká tá čiernozem, rovina a v Svätom Petri zrazu taký ako kopec, taký ako keby naviata duna piesku, taká doslovne je to piesok, taký hnedý piesok a tam sú tie vinohrady. Ako si prišiel na toto dodávateľa? Tam mám tam kamarátov, mám v tých končinách viacerých kamarátov a tak nejak sme sa proste k tomu dopracovali, že teda máme odtiaľ hrozno a musím povedať, že fakt každý rok tá kvalita je tam veľmi stabilná, aj ten výsledný produkt je ako veľmi zaujímavý. Nádherná aromatika, úplne typická pre devín, taká ten tramín, ale nie je tam ten tramín taký dominantný, ale je to také zaobalené všetkých takých ovocných tónov rôznych. Toto je veľmi ľúbivé vínko. Normálne tam cítim líčik v chuti. Je to možné? Že mi tam úplne, keď si ošúpeš líči a taký ten prvý kus do toho. Určite áno. Takáto exotika zaujímavé. Veľmi pekné, šťavnaté. Toto je pre mňa prototyp takého vína, že pre dievčatá. Že viem si predstaviť, že na toto musia babi, že to je... Funguje to tak? Máš to takto rozdelené? Že máš to odpozorované? Že či sú naozaj odrody, že ktoré sú viac ženské? Alebo je to chimera len?
Skôr je to o tom, že keď niekto začína s vínom, objaví víno ako nápoj a objavuje všetky tie chute, tak väčšinou začína u tých voňavších odrodách a u sladších vín. Ano. A postupne, ako ja tomu hovorím, že sa musí prepiť k tým sladkým vínam, potom sa možno prepije k takým tým ročníkovým vínam a potom možno k červeným vínam. Už potom ten ďalší vývoj je taký rôzny. Ale v zásade, keď je to človek, ktorý objavuje víno a hľadá tam všetky tie chute a nuancy, tak toto určite osloví takého človeka. Veľmi pekná vzorka, naozaj. Myslím si, že pre takého začínajúceho vínomilca na to prvé namotanie úplne ideálne víno. Hej, určite áno. Aj dovolím si povedať, že aj ja, teda keď ja skôr teda preferujem suché vína, ale sem tam proste otvoríme doma aj takúto fľašku. OK. Moje predchádzajúca výzva platí. Ideme na tú takú degustáciu? Jasné. OK, poďme na to. Slepá degustácia. Je to slepá degustácia. Obvykle sa vinára v tomto momente pýtam, že nech nám predstaví svojho hostia. Dobrý večer. Ale myslím si, že tohto hostia netreba predstavovať, lebo Adela je človek, ktorá bola v úplne prvom podcaste, ktorý sme vymysleli na Dušok. To bolo veľmi príjemné. Ja si to veľmi cením, že si vtedy prišla a asi myslím, že si sa odtedy veľmi vinársky posunula. Veľmi. Že dnes to pôjde do výšin úplne. Ešte, že to je taký, že ešte, že sme v pivnici. Ešte sme v pivnici, aby to nešlo. Nie, ako to... Ahoj, Robo. Čau. Tak som tu aj preto, že my máme takú rodinnú väzbu, ale nie len preto, lebo zase je to pre mňa taká akože hrdá rodinná väzba, lebo si myslím, že Bognárovci robia fakt výborné víno. Aj sme teda všetci moji blízki a známi ho pili na našej svadbe, lebo niekedy sa môže stať aj, že máš takú rodinu, ktorou sa nepochváliš radšej, majú niektorí ľudia takú skúsenosť, podľa mňa. Hej, ale toto nie je dnešný prípad. Tak toto nie je dnešný prípad. Takže sa teším, že tu môžem byť a byť súčasťou tohto celého. Ale bojím sa, že ako zavolali si ma na najhoršiu disciplínu, lebo to bude jak vtedy. No. Mýliš sa na najlepšiu disciplínu. Dobre. Lebo chutná vína naslepuje úplne, že super. Jasné. Robo, že? Ako vo víne práve pekné to, že každý si nájde tú svoju chuť. A navyše vo víne je pravda, takže nás čaká len 3 pravdivé poháre. Keď sme degustovali víno na našu svadbu, ty si to pamätáš? Ja budem medzi tým ulievať, rozprávaj. Lebo my sme si to od istého momentu prestali pamätať, lebo to bol taký zoznam. A vlastne pri 4. som už vôbec nevedela, čo sa deje. A vieme len, že Robo hovoril, to je také pekné, plné víno. Tak si zapamätala aspoň niečo z No, toho to je slovníka všetko. vinárskeho. Od rodu si pamätáš aspoň, nie? Viem, že sme sa o devíne bavili veľa, ale iba, že to... Sme už aj chutnali dnes, no. Pekné plné víno. Pekné, plné. Šťavnaté, také dievčanské víno, ktoré imponuje. To som ešte nepočula, Fakt, lebo sú také, lebo ja mám tu skúsenosť, že ženy, ktoré väčšinou nie sú v tom víne až tak úplne ponorené ako muži, idú po takých proste vínach, ktoré majú výraznú aromatiku a ten devín je presne tráminový klon, čiže je tam to, príde vôňa a už je to namotávka, už potom hľadajú. No to je hlavne, že ja som bola párkrát aj túto Bognárovcom nalievať víno na rôznych akciách, aj tu som nalievala a to je najhoršie, keď zrazu ľudia nadobudnú taký dojem, že ja viem, čo robím. A potom si, nemáte niečo také... Aké? Čo by ste chceli? A hlavne raz bolo deci tak, raz tak, ale nejak sme to potom... Ale pohár držíš ako úplný profík. No, čo mám teraz robiť? Nič, no... Chceš mať prvá slovo, alebo... Však už tu rozprávam v kuse, tak dobre, tak necháme Roba. Áno. Máme prvú vzorku, čiže len pripomeniem pravidlá slepej degustácie. Máme tu 3 vína od slovenských producentov. Nevieme, ktoré sú, produkcia vybrala, ani ja neviem. Povieme si o tých vínkach, čo chceme, či sa nám to páči, nepáči, čo cítime. Vôbec nemusíme nejak vyhodnocovať, že ktoré je najlepšie. Je to úplne voľné, proste len sa o tých vínkach porozprávajme. A keď si to niekto pozrie, aby mal dojem, že wow, toto víno chcem ochutnať. Ale naopak, keď sa stane, že to vínko je nejak, že úplne vám nesedí, treba to povedať, buď úprimný a tak ďalej. Robo, sú to tvoji kolegovia, myslí na to. Áno. Možno aj členovia spolku tvojho, aby si ešte bol v spolku. Ako naozaj na víne je pekné to, že nedá sa povedať, že niektoré víno je zlé. Proste každý máme nejaké tie svoje chute naladené a nájdeme si to svoje víno, ktoré nám bude chutiť. Takže... Naozaj neexistuje objektívne zlé víno? Existuje víno s chybou alebo s nejakými chorobami. Dobre, odhľadnúť od takýchto. Ako pokiaľ v tom víne, a to sa dá veľmi, keď trošku ako prekoštuješ, sa prepiješ cez to, tak potom sa hovorí, že musíš najprv ochutnať asi 1000 vín a potom už
môžeš si dovoliť povedať, že už sa v tom význam a už trošku viem niečo povedať o tom. Si koľko ochutnal? Fú, ani to nechcem radšej rátať. No dobré, ale čože, 3000? Určite, no. Ja som asi na 3000, keď som predpokladal za 10 rokov. To je také trápne číslo, hej? Takže... Nie je to trápne, to akože tie skúsenosti nejak inak len ochutnaním, ale to je naozaj na jazyk, proste to nie, že to vypijeme teraz. Takže keď je vo víne nejaká vada, tak tých vád není tak strašne veľa, tak to okamžite zbadáš, či už vo vôni alebo v chuti a vieš, že tak toto proste je víno s vadou a tá vada tam mohla napríklad vzniknúť zrením vo fľaši alebo proste... Môže byť od korku vada. Napríklad, áno. Alebo nesprávnym spracovaním. Toto nemá vadu, môžem poštovať. No dobre, a teraz čo, ja najprv si vypočujem, čo povie Robo, aby som potom ja... Aha, dobre, poď Robo. A najbližšie potom ďalšie môžem ja prvá hovoriť, že či sa trafím. Tak, okej. Ako má to, ako prvé, keď sa mi to dostalo do pohára, tak veľmi pekná plná farba. Ono sa to ako keby javí, že to bude už nejaké také staršie trošku víno, odležanejšie. Ale tú farbu môže ovplyvniť aj samotná odroda, čiže to je taký prvý dojem. No. Druhý dojem zvône ako veľmi pekné, ako pekná aromatika tam je. Príjemná, není nejaká expresívna, nejaká ako kvetinková, alebo niečo podobné, muškátové, alebo niečo podobné. No a v chuti... No a teraz? Je tam zvyškový cukor. To je dobré alebo zlé? To je úplne v pohode. kategória. Je to proste kategória vína. Ja to typujem. To je taký asi polosladký skôr. Ja to typujem tak... Toto už aj ja sa chytám, že to je polosladké. Má to také kvetinové tóny. Trošku menej kyselinky, ale ako v zásade to zase môže byť dané aj odrodou A teraz za amatérov musím povedať, že mne toto víno veľmi chutí. Ako pekné víno. Veľmi pekné, zaujímavé. A v čom je zaujímavé? Lebo ja by som povedal, že dobre, ale zaujímavé znamená, že tam je niečo také... Vieš, čo mi je zaujímavé? Že ja tam cítim, aj keď sa pozrieš na viskozitu, že tie stekance, že pekne má vyšší obsah alkoholu, čiže to musela byť veľmi pekne dozretá súrovina. Keď má takýto zvyškový cukor, a toto bolo naozaj urobené z tej súroviny, tak to víno muselo mať 25-26 cukor na to pri zbere, aby malo takéto steky, ktoré majú minimálne 13,5 alkohol, až 14 možno. Steky je dobré slovo. A cítiš to v tej chuti, lebo keď je víno prázdne, že máš sladký dojem, tak urobíš, že sladkosť wow a za sekundu zmizne. Ale v momente, keď cítiš do chuť, že prehltneš a stále to tam zostáva, každá sekunda navyše je dĺžka do chuti, ktorá je jeden z podstatných parametrov pri hodnotení vína, že vieš, že to víno je úplne OK a je veľmi pekné. Ja som taká, že keď si objednám víno, ja samozrejme, že ho nevrátim, keď mi nevyhovuje, lebo až tak mi nikdy víno nevyhovovalo, ale to tak dopijem hocičo, ale toto by bolo také, že by som sa vyslovene tešila, keď mi čašník doleje. Nech sa páči. Nie. Zabala som povedať inak, že som prišla autom na túto degustáciu, takže mám v hlave vypiť 3 glgy a potom ale za to môže Robo, lebo ti dal zlé pokyny, alebo ti nedal pokyny, lebo ja som sa s ním o tom bavil, že budeš na slepú degustáciu. Ale možno si mi to aj hovorila, ale ja som to zabudla nič. Ale hore už ja všetci... som to tak bral automaticky, že ideme sa baviť o víne, tak ako sa bude aj víno. Všetci možní šoféri pijú, takže... Len Adelu to nenapadlo, že ideme degustovať. Jasne. Zvládneme. Trúfame si odrodu, Robo, určiť? Ja toto nemám úplne jasné. Netrúfam si. Nie. Ja sa niekedy tak bavím, keď vidím vo filmoch, jak zatočia. Ja medzi tým voľujem druhú vzorku, nech sa uvoľujem. A povie rovno, že to je odroda, ročník, ten svah. Vinárstvo. A to sa nedá, že? Ja neviem. Ja by som si to určite netrúfol. Vieš čo, keď máš tie vína napité a nachutnané a sú svetové etalóny a somelieri sa v tom cvičia, že presne majú tie vína z tých top oblastí a vedia, ktoré tie vinárske firmy sú vlastne špička a toto si nachutnajú a zapamätajú, tak áno. Ale že to je skôr... akýkoľvek Nór, Švéd alebo Brazílčan, keby mal typovať slovenské vína, nemáš šancu. Hej, že to skôr to, že sa niekto niečo nadrvil a to je vtedy to funguje. Víno sa dá spoznať, jak to Robo povedal, jedine tým ochutnaním. Nie, a zapamätaním. Nič viac, nič menej. Tam to je. Ináč viete čo, že my sme mali vlastne... by to mohol byť aj Riňák, to prvé. Čo by to mohlo byť? Riesling rínsky. Je tak. Riňák. Má takú trošku... Riesling má väčšinou vyššiu kyselinku, toto trošku nižšiu, ale ten prejav, tá cukornatosť... Nie som veľmi šťastná. Áno, určite by som sa nehádal, že nie. No. Nie je to určite nejaká nie je to aromatická odroda, jednoznačne nie. Ale určite to je pekné Toto type vínko. názretosti, veľmi pekné víno, dlhá dochuť, šťavnaté. Že by som ho vedel dlho vychutnávať.
My keď mávame nejaké sviatky, nejaké výročia, tak väčšinou mne donesú kamaráti nejakú fľašku tvrdého alkoholu, že tebe víno nebudem nosiť, veď ty máš vína doma dosť. A ja som vždy taký smutný z toho, že my by sme tak radi ochutnali nejaké víno. Ale kde ti má človek kúpiť víno? Akékoľvek iné. Ale čo, aké? Nie z pumpy? Zavolaj mne, ja. Tak úplne z pumpy nie, no. Dobre, ja neznalec. Nad koľko eur je také, či dá sa to povedať, že je nejaká suma na hranici, ktorej sa láme dobre a možno už neúplne dobré víno? Tá suma vôbec nehovorí nič o víne. Môže byť aj 3-eurové dobré víno? Kľudne. V rovine zázraku, ale skôr... Aj z pumpy? Okay, ale na pumpe sú dobré vína na pumpe? Na pumpe sú predražené vína hlavne v prvom rade a tam je pár výrobcov, väčšinou veľkých. Skôr vo vínotékach kupovať, ale v vínotékach tam ľudia odporúčia, tam už tie ceny sú troška vyššie, ale ja myslím, že základná cena fakt slušného vína je takých, neviem, na slovenské pomery 6 eur, budeš súhlasiť? A plus, 6 plus. Ako my aj tu v Svetom Jure máme pár takých malých vinárov, ktoré majú napríklad úžasné červené vína. Červené vína sú trošku vyššie, jasné, a s radosťou proste k nemu idem ochutnať víno a predávajú ich za... Niekedy mne to príde, že smiešné peniaze. No. Dobre. Tak nebudeme to spomínať, aby nekazili ceny. Okay, poďme na druhú vzorku. Počúvajte, ale to mám len v porovnaní s týmto pocit, že je to strašne priesvitné? Áno, dobre, no. Senzorika super zatiaľ. Tak vidí. Dobre. Ale ďakujem, že ma chváliš. Ale ja neviem, či je to tu svetlom, ale že takéto veľmi, veľmi svetlé víno si ja nepamätám, že by som niekedy... Ale to zase podľa mňa teda, ak môžem povedať, o ničom nevypovedá, lebo farba vína je jedna z kategórií, že v podstate na súťažiach sa hodnotí čírosť, to tam je, to je v poriadku, není zakalené to víno. Samozrejme, keď sú kategórie nejakých autentických vín, tak tie môžu byť aj zakalené. No to teoreticky by mohlo byť úplne ako voda? To asi nie je v poriadku. Úplne ako voda nie, ale tento odtieň je úplne v poriadku. Aha. Navyše je to zase aromatická odroda. Plus ty si chcela prvá hodnotiť. Toto malo veľmi, veľmi nadštandardne výraznú farbu. Toto je čiže preto sa... preto. Možno keby sme toto išli je určite opačne, starší ročník, toto je minimálne 19 alebo staršie víno a toto je mladé víno. To hneď zvonie cítiť. Vy ste sa tu vedeli, že pekne porozprávať spolu však, kým som prišla. My sme sa porozprávali, dobre, ale my sme sa tešili na teba. Nie, to pozor. Ty si povedal, že chceš teraz byť prvá? Áno, že či poviem niečo... Niečo múdre? Či sa lebo dobre. aby som neopakovala, iba to počujem. Jasné, dobre. Ale... Tak ja som rád, že príjmaš tejto výzvy. Čo, môžeme aj že porovnávať? Kľudne. Tak toto má takú nejakú intenzívnejšiu vôňu, ale takú ostrejšiu. Ja tam, neviem prečo, ja tam voňam čierne rybezle, čo je úplne čudné, lebo to tam nemôže byť v takomto víne. Čo, list čiernych rybezlí? List čiernych rybezlí a taká aroma. List, áno, list je v poriadku, lebo keď privoňaš kukríku, tak cítiš aj... Toto cítim, keď privoňam kukríku čiernych rybezlí. No, ale to je list. Nie veď bola. list. OK, ale je to tam. A teraz ochutám. No. Trochu také bompary, ale také kyslejšie. Šetrili cukrom, áno? Je to určite, toto je sladšie určite. No. Cukornatejšie, tá cukornatosť je tu nižšia. Toto sme v suchej kategórii, suché víno. No to je tak, že 17-18 max cukornatosť. V tomto? V tomto sú tak 2-3 gramy maximálne, viac nie. Nevadí. Keď to zmiešaš, bude tam 17. No, čiže toto je už suché víno. To je suché, no. No a keďže ja som v tomto naozaj také to dievčatko, že mám rada tie sladšie vína, tak je to veľmi fajn, ale toto mi chutí viac. Ale vy asi toto oceníte. Mne toto veľmi chutí, neskutočne šťavnaté. Naprvu typujem, že Sauvignon Blanc, lebo presne tá čierna rybezla, to je jeden z typických prejavov. Takže to som si dobre typla. No, áno, perfektné. Mňa tiež prvé, čo je pekná aromatika, taká nie príliš ako zase expresívna, ale ako som ochutnal, tak tiež typujem. A trošku taký egreš, taký ešte úplne zrelý egreš. Čiže pre vás je toto asi ako vinárov, fajnšmekrov? Toto si viem predstaviť kľudne celý večer. Toto je víno presne, že môžeš si dať flašku a si zaspievať. A z tohto, keď dám flašku, tak to môže byť tak najlepšie. musíš veľa pojesť a ešte veľa žiť, aby si tie cukry spracovala, aby ťa nebola hlava na druhý deň. Chápem. Dobre, dáme tretiu vzorku? A to je všetko? Ja som čakala. A čo? Ešte by si... No tak robot. Pre mňa ako pekné svieže, pekná kyselinka je tam. Nový vácika ročník, určite mladúčké víno.
Typujem, že Sauvignon to je. A to, že mladé, to je preto, že je také priesvitnejšie, že nemá takú farbu? Skôr tá ovocnosť. Tá aromatika. Lebo tá ovocnosť sa zvykne po nejakom čase, ako náhle to víno začne zrieť, tak sa postupne vytráca a tu je pekne ako ešte uchovaná, takže ja keby som, toto prvé víno bolo určite pekné, ako naozaj, ale keby som mal, že celý večer piť, tak si vyberiem toto. No, a toto len taký, akože ochutnať. Ja som sa vrátil k tej prvej vzorke, keď to teraz Adela chce stále porovnávať a toto není riňák. Určite to není riňák. Skôr teraz, keď to ochutnáš... Asi si tam doliať za chvíľočku. No, môžem ti doliať, ale vylieza z toho podľa mňa úplne tráminová vôňa, že keď nejaký kríženec devín alebo niečo také. Skôr to teraz mením na devín. Ale nevadí, to nie je podstatné. Máme to aj rosé. Ako napríklad, keď som pri tom prvom víne povedal, že si nedovolím odhadnúť odrodu, tak pri tom druhom, ten Sauvignon by som dosť ten bol jednoznačný, trval na tom, že to bude Sauvignon. Ale už sa nám stalo, že sme mali degustácie, že sme všetci traja si povedali tak sme sedeli, že Sauvignon a šup a bol to Sylvain. A ja si myslím, že to je Sauvignon, keď si vymyslím. OK. Ináč vy viete, že vy ste už boli točiť hore aj na nádvorí? Áno, my sme tu všetko pobehali. Boli sme vo Vinici, vo vinotéke, na nádvorí. My sme tam mali svadbu, tú takú prvú pred tou, čo všetci potom to riešili. Tam, kde sme nestihli prísť, lebo sme hrali koncerty a chceli sme ti prísť zahrať. Ale už keď sme volali, že už prišli sme o druhej, tak to... Všetci sú ale to bol iný deň. My sme mali predtým svadbu len v úzkom kruhu a to bolo tu. Tu nie, áno. Iba s Bohnárovcami. Veľkej. Áno, tak toto bola vlastne naša ozajská svadba toto. Preto je toto vinárstvo ešte aj. Tak máš normálne, že emočnú stopu. Presne tak. Rosé? Chceš Adela zase prvá? Je tam taká syrová aroma. Syrová? To môže byť? Sírová? Počkaj. Sírová. Lebo keby si bola sírová, tak už nie tu orosilo. Syrová. To by nebolo. Syrová. To môže byť? Či to sa nehovorí také k vínu? Neviem, ja sírový... Mňa ti toto náhodou? Nie, inak musím povedať, že mňa to tiež v tom prvom momente... Syrová? Ako keby som... Vy ste sa na mňa dohodli dnes. Nie, fakt naozaj. Ako prvý, ale otázka znie, že sme prešli, lebo veľmi ako hraje rolu v poradie, na aké ideš. A mohlo to zohrať, že sme prešli z tohto vína na toto a ja som tam tiež ako keby na chvíľočku zacítil vôňu takého... aromatického síru. Ja toto nemám náhodou. A naozaj mám veľmi vyvinutý čuch, naozaj. Ale už to tam teraz všetci vedia. Ale taký trošku sír, ako sa hovorí. Ale už to tam necítim v tých ďalších. Ako to bolo vyslovene možno, že dané tým, že sme prešli z jedného vína na druhé. Dobre, už sme si to vysvetlili. Skús ďalej, Adela. Toto je pre mňa taká dvojka. Tiež tam tak dlho ostáva chuť pre mňa. Keď by išlo o to, čo by som ja pila celý večer, tak asi toto. Toto rosé. A prečo si povedala dvojka? Akože toto je jednotka. Aha, že to ti najviac chutí, ale na celý večer rosé. No toto asi nie je až také sladké ako to prvé, nie? Že je to stále... Z môjho pohľadu je to suché. Je to suché víno určite, ale neskutočne šťavnaté. Tak to je možno to, čo mám pocit, že sa tam veľa deje toho, že je to také intenzívne. To je krásne víno. Šťavnaté, ja tam cítim maliny, veľmi výrazné. Typoval by som podľa toho prejavu aj podľa farby Frankovku, no, počkaj. Ja si asi dám sírnik, môžem? No, jasne, určite. No, šoferovať. Určite. Ja ty si akože celú mysl, dobre. A chlebík, či... Ja počkáme na všetkých divákov. Pohode. Nebláznite. Ja ešte raz skúsim toto. Prechod z tohto na toto. Ty si napríklad pripravoval aj poradie? Či to... Ja neviem, aké sú tam iné. Aha. To chlapci z produkcie, ktorí tu sú mimo kamery. Ja by som napríklad pri tomto typoval, že to bude buď Frankovka, alebo možno nejaké svetovavrinecké, alebo možno Zweigelt-Rebe. Tá farba mi tak trošku ako tomu... Väčšinou Frankovka má takéto odtiene, ale nemá to úplne Frankovkový prejav. Zase tak úplne... Mne sa páči šťavnatosť toho vína. Akože suchučké, šťavnaté, maliny na prvý dojem. Ja by som si dovolila povedať, že to je také letné vínko. Dobre. Zhodnotila si to veľmi pekne. Dobre. Ideme si to odhaliť? Vzorka číslo 1. No. Víno Jurášek Pálava 2018 polosladké.
A pálava, však to vidíš, máme. keď som ten tramín jasné, jak sa to oteplilo trošku, tak ten pálava je kryžne z tramínu a teraz tam tá aromatika tramínu je cítiť. Ten tramín, predpokladám, že aspoň trošku vieš si zaradiť, no. A ináč toto viem, že špecifikom, lebo my sme už vo vinárstve Jurašek robili podcast, že to je, oni majú pálavu priamo z kopca Pálava z Moravy, že to je to naozaj, že to je pálava. Odtiaľ, áno. Napriek tomu, že vinárstvo je v Šenkviciach. Aha, takže ty si už o tom hovoril. Zaujímavá vzorečka, áno. No, Fedor Malik & Syn Sauvignon 2020, Modrá noviny. Tak sme sa tak trafili. tam sme boli, jednoznačne, super. To A ste sa trafili? Tam to je jasné. Pinot Noir Rosé 2020, víno z dvora. A pozrieme si ešte výrobcu. Moje oči. Marek Myslík. Marek Myslík Častá. Tak z Pinot Noir naozaj pijem veľmi výnimočné rosé. To som ani ešte nedegustoval. Ja som pil, ale akože oveľa radšej mám Pinot Noir ako červené víno. Ako Pinot Noir je odroda tak toto sa ťažko odhaduje, no. Taká veľmi, veľmi zvláštna v tom, že je veľmi malá skupina ľudí, ktorá to víno miluje, alebo tú odrodu. A veľmi sa hlásim. Takisto, a dosť veľká skupina ľudí, ktorí ju nemusia. Áno. A väčšinou teda, ako ja teda určite, že vždy som to pil len v podobe červeného vína. Rosečko som ešte nikdy nepil, ale milujem Ruland modrý. A prečo ju nemusia? Je to... chuťovo je to veľmi také zvláštne. Je to ako keby... Sa dokonca hovorí, že vína by sa mali deliť na biele, červené, ružové a Pinot Noir. Aj na súťažiach dokonca všetci znalci, odborníci hovorí, keď sa hodnotí Pinot Noir v rámci červených vín, tak je to samostatná kategória povedať. Teraz hodnotíme Pinot Noir. Lebo to víno má výrazne svetlejšiu farbu, je ovocné a zamatové. Nie je zďaleka také mohutné ako ostatné červené vína. A prečo ho môže niekto nemať rád? Tomu nerozumiem. Lebo ľudia očakávajú od červených vín proste nabušenosť, takú veľké telo, intenzívnu farbu a Pinot Noir červený ho nemá. Ale toto už vôbec nie je rosé. Veľmi pekne ďakujem za túto degustáciu, že si nám to tak krásne ozvláštnila. Ďakujem za ďalšiu možnosť niečo si sa zapamätať. A ja som tu vždy rada, takže ďakujem. Dobre, no možno ešte keď ťa 2-3 krát pozveme, tak budem už niečo vedieť. Budeš a možno sa aj ja potom súťaží nejaké súťaže somelierské. Ja si z toho vždy robím takú akože pološvandu, ale ja to veľmi obdivujem, že je to veľmi, veľmi vznešené a rada to počúvam, takže som si to tak vypočula. Super. Ja mám ešte na záver také, keď tu máme Adelu, ja by som využila ju, ale spýtam sa teba prvého, také tri kratučké otázky a chcem na ne krátke odpovede. Povedz mi, aký je podľa teba najvzácnejší host, ktorý sa tu u vás vo vinárstve objavil, tu v pivnici? Najvzácnejší host... To dostal teraz do Pomykova. Či nevieš koho povedať, aby si sa nejaký iný neurazil? Bolo tu, napríklad sme mali... Mali sme tu, alebo teda nie priamo tu, ale boli sme my takí ako keby vysťahovaní v kláštore, alebo teda v sídle Rehole, piaristov, od ktorých priestory využívame. A mali tam také celosvetové stretnutie provinciálov, a fakt tam boli z celého sveta hodne, ako tam bolo z Južnej Ameriky a ako takí zaujímaví ľudia to boli naozaj a veľmi im chutilo naše víno a boli tak trošku možno až niekedy ako keby exotickí, ale v úvodzovkách. Ale napríklad mali sme tu, keď sme otvorili vinoteku, tak jeden z prvých hostí bol taký jeden Švéd zo Štokholmu, ktorý došiel so slovenským sprievodcom, ktorý mu tlmočil a ktorý predegustoval naše vína a do dnešného dňa mu posielam vína do Štokholmu a vďaka nemu máme napríklad v Štokholme v niektorých vinotekách a vinárniach naše víno sa nalieva. Wow. Jak to, že sme to doteraz nespomenuli? Takúto vec vážnu. To ma teraz tak napadlo, že to bola taká... To sú také tie náhody životné, že proste sa tu niekto objaví a ako je to človek zo Švédska, z ďaleka a robí privátne degustácie v Štokholme s našimi vínami a chodí proste, ponúka to do vinotek a robí to ako také svoje hobby. No, krásne príbeh. Tak ja si to veľmi vážim, lebo proste sa dostávame vo veľmi malom, ale ako s vínom veľmi ďaleko. No. Super. Adela, na teba otázka. Čo si najviac ceníš na tejto rodine, ktorú ty máš tu vo Svetom Juri? Nemáš ešte druhú otázku pre Roba. A ty to uzavrieš. Dobre? OK, dobre. Nesprávnu, ktorú som položil. Správnu otázku.
Robo, a za ako si sa stretol najbizarnejšou otázkou od hostia, ktorú si tu mal niekde ako vo vinárstve, ktorému si ulieval vínko? Áno. Nie je ťažké, to také. Takže musíš si spomenúť. No? Na to som nebol pripravený do keľu. No veď, keby si bol pripravený, tak to nie je. Veľmi často sú také, alebo takú najšialenejšiu, alebo niekto, že bol úplne, že si krútil očami, že čo ten človek chce. Ale ja nikdy nekrútim očami, proste ako každý zákazník, ako ja si veľmi, práve že sa mi veľmi páči, keď ľudia objavujú víno a keď dojdú aj zďaleka, aj treba z takých oblastí, kde sa skôr holduje inému typu nápojov, ale veľakrát sa stretávam napríklad s tým, že chce tramín červený, nalejem mu tramín červený a vyplští na mňa oči, že prečo to nie je červené, že prečo to je biele. Tak tam sú základné neznalosti. Hej, ale ako každému vysvetlím je to misia toto. No. Ale áno, ako ja sa veľmi rád ako rozprávam s ľuďmi o víne a veľmi rád im otváram tie obzory a tí ľudia si to všímam, že si to veľmi ako vážia a že proste dostávajú také tie základné nejaké znalosti a potom sa aj vrátia. Super. Okrem toho, že vám teda tu Bognarovci zorganizovali tú takú vážnu prvú svadbu, čo si najviac ceníš na tomto, že prečo vlastne sem rada chodíš a sa postavíš pred tých ľudí a im ulievaš a oni kúkajú, že čo tu robí Adela? Chodím sa veľmi málo, lebo teda myslím si, že by som mohla častejšie, keby bolo viac času, lebo predsa len do Jura sa vybrať, ale vždy je to... Ďaleko je to, že? Je to ďaleko. Ale to sa musíš zorganizovať večer a potom vieš, že sa to niečo popije, potom sa dostať domov, ale mne sa páči, že to fakt Robo aj zo Zuzkou, vlastne s Marťom aj s Pavlíkom, to je naozaj rodinné vinárstvo, robia tak veľmi čisto, čestne, férovo, že sú takí pracanti, že vlastne nejak veľmi neriešia, že kde by sa ako nejak odprezentovali, pretlačili, vidieť, tuto vlastne ty si prišiel, ale nebola to akože Robová iniciatíva. A že oni si tak robia poctivo tú svoju robotu, robia fakt kvalitné vína, naozaj na úrovni. A že potom sa presne im dejú také veci, že príde nejaký Švéd alebo prídu za nimi z Forbesu, aby o nich napísali a myslím si, že tá skutočná kvalita sa vlastne v týchto veciach ukazuje. A ja takýmto veciam fandím, aj keď si myslím, že ale preto som aj rada prišla sem nejak ako sa pričiniť o to, aby sa možno, nehovorím, že viac vedelo, lebo si myslím, že svoj okruh fanúšikov majú, ale že to podporiť. Super. Veľmi pekne ďakujem, Robo, tebe a Adela, že si prijala pozvanie, že ste sa zúčastnili. Sme radi, že ste to vydržali s nami až do konca. Ak vás toto zaujíma, celý náš podcast, tak sledujte na YouTube. Stačí, keď tam dáte odber nášho kanálu. Nič podstatné vám už do budúcna neujde. Budeme chodiť po vinároch, budeme degustovať krásne slovenské vína a zdávať hold práci vinárov a vinohradníkov na Slovensku. Majte pekný deň, večer alebo čokoľvek. Ahoj. Ahoj. Na zdravie.